Môžeme dať. Máš národky, Vivo? Ale piču. To všetci teraz máte narodeniny, som vypol pesničku. Ja si neviem povedať Facebook. Ja si neviem povedať Facebook, či máš ty narodeniny. Lebo to je piči, že mne to nikdy nič neoznámi. Na to mám ten Facebook, na toto mám. A aj tak nič z toho. Fivko má fakt nenarodeniny. Pred 7 hodinami mi to napísalo. Fivko. Dačo, musíme vymyslieť nejaký darček, Fivko. Ľudia, nejaké rado dáva pre FIFA, lebo FIFA dneska oslavuje 15 rôčkov, konečne 15 rôčkov. Fifko, všetko najlepšie ti prajem, nech sa ti darí. Minimálne lepšie ako doteraz. Minimálne lepšie ako doteraz. A dúfam, že to bude všetko tak, jak chceš. Všetko to nemôže byť tak, ale... Je dôležité, aby sa ti vyplnilo to, čo chceš, aby sa ti vyplnilo. Tak všetko najlepšie v živote, prajem, všetko najlepšie. Burláci pijú. Ten čo má za profilový obrázok, mi je to pes. LOL! What? Jak mu dal za jedna tam ešte? Idem si pohodu, lebo to je vážne. A už som si raz išiel poľu, ja neviem, že som si ju nezobral vôbec. No, zase som do smoku, zase. One low HP, my friend. Hlava. Kubi, guys. Ludy, on je ľudia najhlbší hráč na svete, ale ma bude vypínať. Govej. Surprise, motherfucker! Som robil, keď som bol v 8. ročníku. Na posledný to píši, už ja neviem, jak som to... Problém? Kurva? Problém? Za 20 minút dajme jednu. Dobre, tak za 20 minút. Však dajme teraz a XZ keď dojde, tak si počká. A ty pôjdeš ešte ďalšiu potom? To neviem, ale ostatní pôjdu možno. No, radšej teraz nechoď a potom so mnou poď. Oj. Idem het, nezdržuj ma, idem het. Keď neprídeš do 15 minút, hrám bez teba sám. O celej, 18 minút, čau. OK. Q, joinujem Q 18. Jak to predlžil? Jak si dal na 18? Ale to je rado, povie vtip a sa smej sám. Čo ste povede? A horšie je, keď to robíš na streame. Zase. Ale Tomáš, ľudia sa smejú s tebou, rado sa smejú len sám. Keď vám tu necháte. Trápne, to bolo, to si mi teraz nič želajko, už nikdy nebudem robiť vtipy. Ale však, dobre sa to je vtipy. To bolo dobre, rado. Ale má dvakrát, chuch. Už len pravý, môžete, nice. Nice, hej. Poďme už je dole, no. To je dobre vedieť. Dole. Na ľavo. Idú možno na highway. Prečo po mne vyšiel akože? Nevyšiel, on sa do smoku zabil. To je kokot. Je sú na B. To akože kvalitných teammateov sa dostal túto hru. Čo si myslíte, chat? Piči. Tak máš ofrag viac, jak ja. Pekný Gio. Ale za to Gio dáva fragy, pozri. Short, nedá. No Ivan, poď. Idem si povedať, čo to dá, lebo dal dačo z podzemia Košic. A dačo z toho, jak sa volá. Z Bukovca, tak idem pozrieť, čo tu našiel. Podzemie Košice, vysielač Bukovec, no daj. Ľudia, ale ak vám to nevadí, tak si to pozriem sám a nechcem, aby ste to videli tiež, okej? Okay? No. Má to 10 minút, vydržíte toľko. Ahojte, volám sa Ivan. Robím si srandu, ja viem, že ste to pochopili ako srandu, ale teraz ste sa určite tými očami pozerali, že čo rozpráva, čo to... Čo? Nie Bukvica, Bukovca. Au.
No poďme. Keď som bol v Košiciach, vybral som si dve podľa mňa najzaujímavejšie kešky, aké sa tu nachádzajú. Kešky? Prvá z nich ma doviedla práve sem, ku rieke Hornát. Minus rep. Prvá keška sa volá Podzemie mesta. Zaviedla ma do odvodňovacích rúr alebo kanálov pod mestom. Mluví jak Filip. Ak som to správne pochopil, malo by to slúžiť na zvážanie dažďovej vody priamo do rieky Hornát. Dúfam, že nič tu nebude zaujímavé. Nie som tu. Celý čas by sme mali po oranžových šípkach, mali by byť nás prevané na stenách kanála. A kešku by som mal vraj dohľadať suchou nohou. Pod každým mestom sú podobné kanále, ale tieto sú výnimočné, sú oveľa väčšie ako v iných mestách. Väčšinou sú také nízke a úzke, že by sa do nich normálny človek neodvážil. Blíži sa prvá zátačka, ešte posledný pohľad na denné svetlo. Tieto kanály by ma mali doviesť niekde až za staré mesto. Počas svojej cesty pôjdem okolo niekoľkých rebríkov vedúcich na povrch. Je to zbytočné, železný poklop nedokážem otvoriť zo spodu. Sice tam by to mohlo, že možno konkurovať by to mohlo. Nemáš tam moc venu? Nie. Smrad oveľa znesiteľnejší. Čím som hlbšie, tým je smrad silnejší. Je tam moc venu, ale on to nahraje až potom, ľudia, ježiš. Alebo ako síra, niečo medzi tým. Jedine pánadu by nemalo byť vôbec erotické. Tentokrát bez železného poklopu. Vedie niekde do parku. Lebo... Keby som videl... Neviem, to je také, že proste... Aj si chvíľku predstavuješ erotické veci, ale potom keď to niekto odpusne... Čím idem ďalej, tým sa začína viac šmýkať. Na zemi je nejaký sliz. Sliz? Asi o 100 metrov ďalej je ďalší rebrík. Vedie do toho istého parku, ako ten predošli. Už ani neviem, ako som hlboko. No neviem teraz, že čo mám na to. Zatiaľ kráčam stále tou istou rúrou. Doteraz som nebol na žiadnom ráz cestí. Bože, nešmykni sa. Pičko, pohode, sedím teraz. Vybližne každých 100 metrov natrafím na rúru. Väčšinou sú otvorené rovnako ako ten prvý, ktorý som vám ukázal. Táto rúra už nevyzerá, že by mala byť na dažďovú vodu. Kto vie, či sa niekto o tieto chodby stará. Je zvláštne, že pri vstupe nie sú žiadne mreže, ani žiadna tabuľka s upozornením. Prievan, ktorý som cítil predtým, sa už vytratil. Vzduch tu prúdi oveľa menej. Farba stien sa zmenila na čiernu, to bude asi pleseň. Čierna pleseň? Pozerajte, stovky metrov od vstupného portálu rastie nejaká rastlina. Lul. Na tomto mieste je železný poklop priviazaný... Čo? Pozerajte, stovky... To mi vychádza. Betón, voda, kanál a rastlina, takto jedna jediná? Čo to? Metrov od vstupného portálu rastie nejaká rastlina. Filel, to je typek, čo točí videá, čo chodí objavovať nejaké také zákutia mesta, o ktorých nikto nevie, vieš. To je taký Košičan, či on je z Liptovského, ja neviem odkiaľ je. Ale on chodí po Slovensku a napríklad navštevuje opustené budovy a takéto podobné veci. On má také vtipné komentáre k tomu niekedy. On povie takú blbosť, že no to je až smiešné, vieš. Ale teraz to je zatiaľ taký chill, teraz nemá chuť na vtipkovanie. Z Liptovského, ja myslím. Na tomto mieste je železný poklop priviazaný reťazou. Asi ho často kradli a nad ním je miesto, kde sa pohybuje veľa ľudí. Predo mňou je väčšia miestnosť. Sú tu prvé oranžové šípky. Sú tu iné poklopy a rebríky, možno vedú do nejakej budovy.
kde sa potom ako dostane, to sa čas bude len v tých... Teraz bol ten čas, keď som rozmýšľal, či pokračovať ďalej, alebo sa vrátiť späť. Prečo, čo je tam napísané? Alebo sa vrátiť... Až? Teraz bol... Bol ten čas, keď som rozmýšľal, či... Šipky? A to je napísané Feboy Gay. Pokračovať ďalej, Drexem, ty by si uteka... Počúvaj, Drexem, ty, keby... Normálne, ty keby si toto videl napísané na stene, že proste šipky a nejaký, že gay, tak ty by si normálne začal utekať. Neviem, či tu už je, ale keď tu nie, on si to pozrie v zazname. Drexem, 100% by si začal šprintovať. V jednej je stále tečúca voda. Už zďaleka nevyzerá a nevonie ako dažďová. Ešte chvíľu som pokračoval ďalej. Fero? Priemer kanála sa zmenšil. Voda v strede vyzerá, že je hlboká. Končím, vraciam sa späť. Nie je to vôbec bezpečné. Jak sa zľakol, chudák. Do popisku videa vám dám svetlo link na jedného odvážneho čet. Košičana. Hovorí si Vlk Saki. Má tento kanál prejdený, rovnako ako iné miesta v Košiciach. No, takže prvú kešku som nenašiel. Som rád, že mám ešte trochu zdravého rozumu a vrátil som sa radšej späť. Dobre, takže to bol ako prvý tunel, ktorý neprešiel a teraz ide na Bukovec, typek, hej? Čo on má inak za auto? On má nejaký čip a voda, čo ne? Vybral sa volá Výhľad na Malý Bukovec. Nachádza sa len pár kilometrov od Košíc, rovno pri vodnej nádrži. Je na veži, ku ktorej práve tu kde ide. Jazdí s tým autom? Niekde som čítal, že sa sem nedá ísť autom. On tam furt kde dostane s autom. Dnes mám šťastie na celkom pekné počasie. Lul, pokčem to, kto tam bol, ja som si všimol. Kto to tam bol, Ivko? Ty zi, ale... On nechodí tak po primačoch pozerať cez pole, on niekde ide proste, on tam má určitých ľudí. Dnes mám šťastie na... Celkom pekné počasie. Danko, čau. Na fotkách, ktoré dali ľudia na stránky geocachingu, sa mi tento vysielač zdal oveľa vyšší. Niekto tam nechá sedieť a on proste si ide zisťovať, že ty tu seď a ja idem sa pozrieť po prírode. Neviem, či sa odtiaľto vysielal televízny signál alebo rádio. Každopádne, ak to niekto vie, napíšte to prosím vás do komentára. Tak. Toto televízny signál? Na toto pochybujem. Rebrík má vraj len 50 priečok a celá veža by mala byť vysoká 17 metrov. Vyzerá dosť hrdzavo, no zatiaľ je pevná. Ešte pár rokov nad Bukovcom bude stať. Vyškriabať hore trvalo menej ako minútu, takže to zvládne skoro každý. Čet, tak ideme tam, keď to skoro každý. Momentálne fúka silný vietor. Cítiť, ako sa pod jeho náporom veža mierne nakláňa. Toto tam je? Tak toto tam vyzerá? Čiže to je aký krásny výhľad. Čumiky, čumky ľudia, tu na je Bukovec. Toto je Bukovec, to je vodná nádrž. Tu som sa kúpal, trošku vedľa, on to tam ukáže. Je odtiaľ to celkom pekný výhľad. Škoda, že veža nie je vyššia od... Tu som sa kúpal. A toto som nevidel. Tu som nevidel, že tu také niečo je. Wow, a to veľmi pekne vyzerá. 7 metrov. Cez vysoké stromy nevidno breh priehrady. Práve zapadá slnko. Vráťme sa ku keške. Mala by sa dať otvoriť 50 centovkou. Kde je keška? Je ukrytá v plechovej skrinke všetkým na očiach. Autor kešky to veľmi dobre vymyslel. Odomýkací mechanizmus pochádza z nákupného košíka no z obchodného domu. Napriek tomu, že som sa veľmi snažil, 50 centovkou sa mi skrinku nepodarilo otvoriť. Prešiel som pol Slovenska len kvôli tejto skrinke. Nechcel som odísť len tak. Vrátil som sa k autu, zobral som inú 50 centovku, dvojeurovku a páčidlo. Proste do tej skrinky sa dnes dostanem za každú cenu. Ako
ako prvú vyskúšam dvoj eurovku. Peniaze si tam donesol a vyskúšal skriku, no. Dá to, hej. Skrinku sa podarilo otvoriť na prvýkrát. Donesol. Aha. Takže ako správny geocacher sa podpíšem do zošita. Alebo logbooku, či ako to volajú. A ako správny woodbexer sa podpíšem bielou fixou na anténu. Myslím, že môj výlet do Košíc stál za to. Už som na odchode. A chcel by som vás poprosiť, pokiaľ viete o nejakých zaujímavých keškách, ktoré nie sú ukryté zrovna v bútlavom strome, ale na nejakom zaujímavom mieste, ako je napríklad najvyšší stožiar alebo najhlbšia jaskyňa, určite mi to napíšte do komentára. Dúfam, že sa vám video páčilo a uvidíme sa aj na budúce. Nezabudnite sa pozrieť do popisku videa, Jotko, motherfucker here, ďakujem ti za sabika nového, bro. Vítaj, family, ďakujem ľudia, nejaké radlo. Ako nič moc, nebol to nič moc videjko, ako zažil som aj ľudia, zažil som aj také, dá sa povedať, kvalitnejšie videjka, popravde. Nebolo to bohojaké videjko, také polonuda, ale dalo sa, ma zaujalo, že je tam niečo takéto na Bukovci, o tom som nevidel, preto je dobré si niekedy všimnúť takéto videjka.